Slovensko je suverénna krajina a my sami rozhodneme, koho na našom území privítame a koho nie. Mimochodom, právo veta členského štátu Európskej únie sa stáva veľkou témou pre veľké západné krajiny, ktoré s nevôľou pozerajú na suverénne postoje menších členských štátov. Na tomto mieste som už raz spomínal, ako ma mnohí premiéri dlho nezdravili, keď som pred pár rokmi zavetoval povinné migračné kvóty. Tak najmä Nemecko začína pretláčať myšlienku, že v zásadných otázkach nebude treba súhlas všetkých členských štátov Európskej únie, ale len väčšiny. Už sme tu mali aj postoj veci absolútne neznalej prezidentky pani Čaputovej, ktorá odňatie práva veta podporila. Teraz sa k nej ešte s väčšou vervou pridal český prezident Petr Pavel. V Belgicku priamo povedal, že je za zrušenie práva veta. Poviem to na plné ústa. Ak nám zoberú právo veta, celú Európsku úniu budú riadiť len Nemecko a Francúzsko a my sa budeme len nemo prizerať a realizovať rozhodnutia, s ktorými absolútne nesúhlasíme. Bez práva veta stráca členstvo v Európskej únii význam. Ak budem viesť slovenskú vládu, spojím sa s každým predsedom vlády s rovnakým názorom a urobíme všetko, aby sa takéto šialenstvo nikdy na pôde Európskej únie neudialo. Z Českej republiky prišlo aj ďalšie vyjadrenie, ktoré ma jemne povedané vyrušilo. Český premiér pán Fiala vyhlásil, že nepovažuje za úplne šťastné, keby Slovensko prestalo s vojenskými dodávkami na Ukrajinu. Poprvé, nepatrí sa komentovať suverénne rozhodnutia suverénneho štátu. Po druhé, ani toto vyhlásenie pána premiéra Fialu nezmení nič na zámere Smeru ukončiť vojenské dodávky na Ukrajinu. No a po tretie, viete, s tými zbraňami je to ako so sankciami proti Ruskej federácii. Napriek masívnym sankciám ruská ekonomika rastie a tá v Európskej únii, ktorá sankcie vymýšľa, klesá. Takže, ako som už raz použil slávny výrok zo slávneho českého filmu Pelíšky, súdruhovia z Bruselu urobili niekde chybu. A potom, čo sa na Ukrajinu valia zbranie z celého sveta, potom, čo všetci píšu o obrovskej protiofenzíve Ukrajiny, si v prestížnom americkom denníku New York Times prečítame, že územné zisky Ruskej federácie vo vojne na Ukrajine boli v roku 2023 väčšie ako zisky Ukrajiny. Neviem, niečo mi tu nesedí, ale nechám to radšej Koňovi, ten má väčšiu hlavu.